tak rád by som sa pomodlil, lebo je to veľmi dôležitá súčasť spoločnosti, veľmi dôležitá súčasť každého spoločenstva aj offlineu a veľmi dôležitá súčasť aj každého jedného z nás. Drahý nebeský Oče, spievali sme z jednej z tých krásnych piesní o tom, že si tu, že sa máme stíšiť pred Tebou a tak túžime, aby dnešného večera si nás Ty vyučoval, Pane Ježiši, aby cez Tvoje slovo a cez pôsobenie Tvojho Svätého Ducha sme sa učili komunikovať tak, aby bolo to užitočné, aby to budovalo tak jednotlivcov ako spoločenstva, ako aj náš zbor, ako aj celkové spoločnosti, kde sme postavení. Amen. Nedávno mi volal synovec o takej komunikácii, ktorá prebehla u nich. Oni sa nasťahovali do Sološnice a dali si veľmi záležať, aby mali pekné steny zvnútra. Teraz je to moderné, také tehličky, také režné, ako tie, čo si porobili. Krásna taká biela farba a tie biele špáry. No a jedného rána, keď sa zobudili, tak zbadali, že všetko je to počarbané, také kruhy urobené. No prvé podozrenie, čo mali, tak mali na 3-ročnú Sáru. Sára nedrží takto ceruzku, aby to ale takto si chytila krásne, také kruhy tam vyrila. Takže komunikácia začala tým, že mamina sa pýta, kto to urobil. A Sára hovorí, ja nie. Že, no a kto to potom urobil? No mám o 2 roky staršieho brata, on to urobil. Tak išli za bratom a hovorí, nie, však ja takto držím tušku, ja som to neurobil. No tak, Sárenka, kto to urobil? A hovorí, to Mačka urobila. Išli k Mačke a hovorí, tá neudrží ceruzku, ani ona to neurobila. A potom mama dostala taký krásny nápad. A hovorí, vieš čo, Sárenka? Ak mi povieš pravdu, tak dostaneš čokoládu. Tak je sa čokoládu, áno, ja som to urobila. Tak sa priznala a dostala potom aj neverbálne za to, že klamala. Ale to chceme povedať, že je veľmi dôležitá komunikácia, aby sa veci správne komunikovali, aby sa veci správne vysvetlili a aby sa veci dali do poriadku. Takže dnešného večera budeme sa zaoberať komunikáciou a samozrejme všetko sa nedá prebrať, ale umenie, ako komunikovať s takou túžbou a modlitbou, aby nám to všetkým prospelo. Tak komunikácia je vlastne vyjadrená vo všeobecnosti komunikačným trojuholníkom. To znamená, že máme minimálne 3 komponenty, že máme odosielateľa, niekoho, kto začína ten rozhovor, prijímateľa, ktorý ho má počúvať a máme, čo je veľmi dôležité, správu. Nejakú správu, ktorú si komunikujeme, ktorú si chceme povedať alebo odoslať. Takže nezabudnime na to vždy, keď komunikujeme, že je veľmi dôležité, aby sme, bol tam odosielateľ, prijímateľ, a aby sme komunikovali dobrú správu. Ale nie len takýto komunikačný trojuholník máme, ale my dnešný večer by sme sa chceli venovať biblickému komunikačnému trojuholníku, ako správne by sme ako kresťania mali komunikovať. Poprosím ďalší obrázok. Biblický trojuholník správnej komunikácie. Aby sme si už čítali dneska z Jakuba, ale znova sa môžeme vrácať. Jakub 1.19. Máme zachytené všetky 3 základné komponenty, ktoré sú potrebné pre správnu komunikáciu. Nech je každý človek rýchly, keď treba počúvať, pomalý, keď má hovoriť a pomalý k devu. Taká jedna veta, veľmi dôležitá, a Božie slovo vlastne v ňom dáva tie najdôležitejšie princípy komunikácie. Pozrime sa na ten prvý. Každý človek nech je rýchly počuť. Tá prvá vec je, čo si musíme uvedomiť, aké je počúvanie veľmi dôležité. Brat farár kázni spomenul, že deti, ktoré sa ešte nenarodili, ale už počujú, rozumejú a prijímajú hlasy.
Ľudia, ktorí odchádzajú z tohoto sveta vlastne a sú už v kóme, počujú. Čiže počúvanie je sprevádza nás od nenarodenia, od počatia vlastne až po smrť. Môžem povedať, že keď manželke zomieral otecko, tak bol v kóme, ale sme boli pri ňom, hovorí nám, hovorte, modlili sme sa, spievali sme mu piesne, čítali sme mu z Božieho slova. A keď sa ho uprostred dňa manželka opýtala, ocko, a ak ťa Pán Boh odvolá, pôjdeš do neba, ocko sa postavil a povedal jediné slovo áno. Čiže skutočne komunikácia je veľmi dôležitá. Komunikácia je veľmi dôležitá z hľadiska nášho duchovného života. Ten verš je veľmi známy rímskym 10.17, ktorý nám hovorí: viera je z počutia a počúvanie skrze slovo Božie. Aká veľká vec. Viera je z počutia a počúvanie skrze Božie slovo. Mali sme v tom úvodnom texte, že či sme nejaký citát čítali, mňa veľmi oslovil tento citát Dietricha Bonhoeffera, evangelického farára, ktorý bol zavraždený proste niekoľko dní pred skončením druhej svetovej vojny. Najdôležitejšia služba, ktorú môžeme poskytnúť jeden druhému vo vzťahu priateľstva, spočíva v počúvaní. Tak ako láska k Bohu začína počúvaním jeho slova, tak začiatok lásky k blížnemu sa prejavuje snahou načúvať mu. Takže vidíme, že tu zhrnul obidve tie pravdy. Tá prvá je to najdôležitejšie, čo môžeme vo vzťahu priateľstva, je správne komunikovať, počúvať. A to druhé, rovnako Božia láska sa začína tým, keď počúvame jeho slovo. Je to aj pre nás aj dnešný večer výzva počúvať Božie slovo, čítať sa a prijímať Božie slovo. Nebudem hovoriť o tom, ale keby sme od starého zákona sledovali tituly počúvania, že ako je dôležité, aby sme počúvali Pána Boha, zem, počuj slovo Hospodinovo. A keď prídeme na koniec Božieho slova, tak kniha Zjavenia napríklad 7. zborom hovorí, kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí zborom. Takže je to veľmi dôležité, aby sme boli ochotní počúvať, rýchli počuť. Niekoľko takých vecí o počúvaní. Tá prvá vec je, počúvanie je signál vyslaný, na tebe mi záleží. Takže je veľmi dôležité, keď začíname komunikáciu, či ten druhý cíti, na tebe mi záleží, preto chcem rozprávať. Nie, pre mňa si veľmi, veľmi dôležitý. Takže je to veľmi dôležité, aby sme počúvali, vyslali ten správny signál. Igetová vo svojej knihe Počúvanie druhých píše takéto veľmi cenné skúsenosti. Počúvanie druhých, píše, ako dôležité je naučiť sa počúvať ľudí v ťažkých situáciách a reagovať spôsobom, ktorý im pomôže. V knihe uvádza vlastné skúsenosti s počúvaním trpiacich ľudí a spomína, že ľudia jej často ďakovali za všetko, čo pre nich urobila, hoci ako sama vraví, v mnohých prípadoch som neuberal nič. Iba som počúvala. Rýchlo som prišla k záveru, že práve samotné počúvanie bolo to najväčšou pomocou. Takže je veľmi dôležité, aby sme si to uvedomili. Počúvanie je ale ťažká práca. Vyžaduje si čas. Ak chceme počuť, čo nám ten druhý povedal a správne komunikovať, vtedy budeme ochotní dlhšie počúvať, venovať tomu čas, venovať svoju sústredenosť a Pán Boh nám potom dáva svoju múdrosť. Pane, daj nám srdce, ktoré je milovať a uši, ktoré vedia počúvať. Problém našej komunikácie je často, že počúvame nedôsledne, nedostatočne a že počúvame s určitým
filtrom. Takým filtrom môže byť napríklad predsudky. Už máme aj tak predsudky, no čo mi ten môže povedať, alebo ten neurobil to, alebo ten nedokázal to. Ale on práve môže mať tú najlepšiu myšlienku a tie najlepšie úmysly s nami. Alebo dohady, že no, kto vie, prečo so mňou komunikuje, alebo ako to myslí. Alebo očakávania, že očakávame od toho druhého, že bude vlastne o tom komunikovať, čo my máme záujem, alebo že v tej komunikácii dospiejeme k takým uzáverom, ktoré my očakávame. Alebo že záujmy, ktoré má iní, mňa nezaujímajú a preto ten filtr nezáujmu nám spôsobuje, že zle počúvame. Alebo naše názory sú už uzavreté a tá komunikácia nám vlastne neprinesie nič nové. Alebo sú to aj skúsenosti. Každý môžeme mať veľa vzácnych skúseností, ale myslíme na to, že každý človek je individuálny a že je dôležité, aby sme svojimi skúsenosťami netlačili toho druhého do nejakých rozhodnutí, alebo aby sa komunikácia uberala takým smerom, ako chceme my. Pozrime sa teraz na princípy efektívneho počúvania. Zhrnul som len 4 také dôležité. To prvé je dávaj pozor a neprerušuj. Je to ťažké často neprerušiť, ale dávaj pozor a neprerušuj. To druhé je vcítiť sa do druhého situácie. Prečo ti to hovorí? Čím by si mu mohol pomôcť? A proste vcítiť sa do toho druhého. Ako to on prežíva? Nie je jednoduché vcítiť a všeobecne vlastne je ťažko sa cítiť často do situácie, ktorú sami neprežívame. Ale môžeme počúvať. Môžeme byť dobrou, bútľavou vrbou, ktorá vypočuje. To bolo to jediné, čo chýbalo Jobovi, keď hovoril, prečo nemlčíte. Keby ste mlčali, bola by to múdrosť. Ale pretože hovoríte, iba pridávate mojim ťažkostiam a nehovorili, nakoniec vidíme tie priatelia o Pánu Bohu správne. Pozrieme sa na najčastejšie zlozvyky. Skákanie do reči, poučovanie, to je problém aj nás starších, že sme viac niekedy prežili a rád by sme poučovali a potom sa divíme, že tá nevesta utečie od svokry proste do čím ďalšieho mesta a čo najďalej. Poučovanie, odbočovanie od témy, tiež veľmi časté, prerušovanie a netrpezlivosť. Ako sme si povedali, že skutočne tieto zlozvyky, a je ich oveľa viac, ale myslím si, že toto sú také známe, ktoré nám hovoria. Čiže krátko, keby sme si to zhrnuli, tak je veľmi dôležité a z týchto 3 vecí je nesmierne dôležité počúvanie, aby sme rýchlo počuli a samozrejme aj tej duchovnej oblasti chcem počuť, čo Pán Boh ko mne hovorí. Túžim to potom naplňať. Prejdeme k ďalšiemu, čo tiež nie je ľahké, ale pomaly hovoriť. Nemyslí sa tým, že pomaly, že budeme čakať, kým niekto skončí vetu, ale veľmi dôležité je, aby sme hovorili s tým, že ozaj vážime veci a s tým, že je veľmi dôležité, aby sme dobre počúvali a potom správne odpovedali. A všeobecne sa hovorí, že máme 2 uši a iba 1 ústa, takže by sme mali viacej počúvať, oveľa viac počúvať a ako hovoriť. A Božie slovo nám na mnohých miestach dáva cenné rady, tak poprosím, kto má ten prvý text. Veľa týchto vzácnych rád je v knihe Prísloví. Takže Príslovie 10.19, prosím, kto má? Mnoho rečí nie je bez viny, kto si však ovláda svoje pery, koná rozumne. Takže vidíme. A podobne aj Príslovie 17.27, poprosím ďalší.
Kto drží jazyk za zubami, ten vie, čo je vedomosť, a kto je chladnokrvný, je muž rozumný. Pozrime si teraz len jeden veršík o mužovi, ktorý mimoriadne veľa hovoril, mimoriadne proste sa zasadzoval za niečo vo svojom živote. Poprosím ten tretí veršík, Marek 14:31. On však tým väčšmi zdôrazňoval. Čo by som aj umrieť mal s tebou, nikdy ťa nezapriem. Podobne hovorili všetci. Tak Peter, keď zaprel pána Ježiša, je napísané, že mimoriadne veľa hovoril, alebo že proste veľmi veľa hovoril a veľmi veľa proste vyjadroval to, že pána Ježiša nikdy nezradí. A myslím, všetci vieme, ako to dopadlo. A dneska sme už čítali, ale ešte mohol poprosiť ten 4. z Jakuba z 3. kapitoly, len tú prvú časť od 2. po 5. verš. Keďže my všetci v mnohom prehrešujeme, ak sa nikto neprehrešuje v reči, je dokonalým mužom, schopným držať si na úzde aj celé telo. Keď koňom dávame do zubadla, aby nám boli povolné, usmerňujeme aj ich celé telo. A hľa, aj lode, hoci sú také veľké a prudké vetry ich ženú, riadi najmenšie kormidlo, kam chce vôľa kormidelníkova. Podobne aj jazyk je malý úd, ale chváli sa veľkým vecami. Aj hľa, aký malý oheň, akú veľkú horu zapáli. Áno, ďakujem pekne, ale my bratia, vďačne to aj vám, sestry, dáme, že aj dokonalá žena je tá, ktorá proste sa drží toho, čo Jakub hovorí, lebo jazyk veľkú horu môže zapáliť a vieme, že je to veľká výstraha. Takže zopakujem to, čo sme si na začiatku pripomenuli, že máme 2 uši a iba 1 ústa, takže je veľmi dôležité počúvať. A ako máme hovoriť, tak pritom by sme si mohli použiť veľmi dobrú radu, ktorú nám dáva Sokrates. Múdremu Sokratovi pribehol raz veľmi zrušený človek. Počúvaj, Sokrates, musím ti povedať ako tvoj priateľ. Prestaň, prerušil ho filozof. To, čo mi chceš povedať, preosial si 3 sitami. 3 sitami? Opýtal sa začudovanie. Áno, dobrý priateľ, 3 sitami. Prvým sitom je pravdivosť. Preskúšaj, či všetko, čo mi chceš povedať, či je to aj pravda. Nie, ja som to iba počul rozprávať a tak, ale iste si to preskúšal druhým sitom, dobrotivosťou. Či to, čo mi chceš povedať, keď sa to už aj ukázalo ako nepravdivé, je aspoň dobré? Pláha odpovedal, no nie som si istý, možno naopak. Prerušilo Sokrates. Použijeme teda ešte 3. sito, a spýtajme sa, či je potrebné vyrozprávať mi to, čo ťa tak veľmi zrušilo. No, také potrebné to ani nie je. Vtedy sa usmial Sokrates a povedal mu, keď to, čo mi chceš povedať, nie je ani pravdivé, ani dobré, ani potrebné, zahrabme celú vec a nezaťahuj tým ani seba, ani mňa. Takže dobrá rada je, ak chceme niečo hovoriť, či je to pravdivé, či je to dobrotivé, či to poslúži veci, či to buduje a či je to vôbec potrebné povedať. Takže preto vidíme, že je veľmi dôležité pomaly hovoriť, lebo si potrebujeme preosiať myšlienky, preosiať slova, preosiať to, čo chceme povedať. A posledná vec, s tým asi nemá z vás nikto problém, pomaly do hnevu. Takže či máme problém s hnevom, tak myslím si, že o tom by boli ďalšie témy, ale niekoľko takých základných vecí si chceme povedať. Takže 3. zásada je pomaly do hnevu. Takže poprosím niekoho, kto má, znova príslovia sú úžasná učebnica praktických vecí. Príslovia 14:29. Trpezlivý je bohatý, ale prečí stupňuje blahosť. Áno, trpezlivý je bohatý a vidíme, že pomaly do hnevu je požehnaný.
Poprosíme teraz ďalší verš, Jakub 1.20, to je hneď po tomto verši, čo sme si hovorili, rýchly počuť, pomaly hovoriť, pomaly do hnevu. A čo je potom, 20. verš? Lebo hnev muža nepôsobí spravodlivosť pred Bohom. Áno, takže spravodlivosť muža, my znova sme štedrí, ani ženy, takže samozrejme. No a pozrime sa ešte na jedného muža, veľmi si ho vážime. Bol to úžasný človek, z jeho pokolenia vlastne vyšiel Pán Ježiš, bol to ten najlepší kráľ podľa Božieho srdca. A mohli by sme si prečítať len jeden veršik, 2. Samuelova 12.5. Vtedy Dávid náramne vzblkol hnevom proti tomu mužovi a povedal Natánovi, akože žije Hospodín muž, ktorý to urobil, zasluhuje smrť. Áno, takže poznáme ten príbeh Dávida Batšeba, že Dávid zrešil s Batšebou a dal vlastne rukami nich zabiť jej manžela a nakoniec vlastne prišiel k nemu prorok a rozprával mu krásny príbeh o ovečke. Ako jeden človek mal len jednu ovečku, ako tá ovečka jedla z jeho ruky, ako sa staral o ňu. A potom prišiel jeden bohatý človek, došli mu hostia, tak prišiel za ním, zabil tú ovečku, aby ju mohol pohostiť. A vtedy sa Dávid, to je ten veršik, čo sme čítali, rozčúlil. Rozčúlil sa, ale nie na správneho človeka, lebo sa mal rozčúliť na seba. Ale ozaj Dávid urobil pokánie, priznal sa hriech, vyznal hriech a preto je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, že Božie slovo nám dáva, nezakazuje hnev, nebudeme o tom hovoriť, to je ďalšia téma. Hnevajte sa, nehrešte, to je veľmi dôležitá, alebo hnevajte sa, slnko nech nezapadá nad vašim rozhnevaním. Ale dobrá rada Jakobova pre nás je, aby sme boli pomalí do hnevu. No a teraz, samozrejme to by bola dlhá téma, ale povedzme si aspoň stopku, čo môže zastaviť vlastne ten náš hnev. Tá prvá vec je, spomen si, čo ťa hnevá. Druhá vec, trénuj to, čo sme dneska počuli. Ten Boží trojuholník. Rýchly počuť, pomaly hovoriť a pomaly do hnevu. Tretia vec, odpúšťaj. Tieto veci sa nedajú robiť bez odpúšťania. A nie je dôležité, nesmieme prenášať hnev do ďalšieho dňa, ale odpúšťaj. A péčko je, pomáhaj iným pri umení komunikovať. Takže keď budeš komunikovať, pomáhaš tým iným. A tak by som vás chcel povzbudiť, aby Pán Boh si nás budoval, aj jednotlivcov, aj spoločenstvo na základe tohto princípu. Rýchly počuť, pomaly hovoriť a pomaly do hnevu.